Ak by vám dal ponuku Robert Fico, mali by ste to ako podmienku? Lebo vy ste teda povedali, že si neviete predstaviť sedieť v jednej vláde s Robertom Ficom. Pozrite, verte, že môj terajší súboj v týchto parlamentných voľbách nie je o funkcii, lebo ja som ich už všetky zažil. Ja úprimne chcem ukázať ľuďom ešte, aby nestratili nádej, že tá krajina sa dá riadiť naozaj ešte elegantne, odborne, slušne, bez toho, aby sme sa bili, pluli na seba, alebo ja neviem čo všetko, alebo neustále útočili furt na niekoho. Som o tom presvedčený, že sa to dá, takú politiku Hlase robím.